Cena Dancing Theater bola v tejto chvíli odštartovaná so všetkými účastníkmi, nikto nezaostal a dopredu ide s dvojkou Diana Rosenström, hoci veľmi výrazne poluje Djokovi Janovi Havlíkovi, ktorý nechce uvidieť a na jej miesto prechádza debutant Eliter s Djokovým Robertom Šarom. Je to všetko v jednom balíku a ani Robert Šara nechce vodiť, takže je to dvojica síce najrýchlejších koní, ale ktorých jazdci majú iný názor na vývoj dostihov. Takže Eliter a Diana Rosenström, za nimi už sa usadila favorizovaná Sindarka. V momente, keď kone vybiehajú na protiľahlú stenu a do cieľa zostáva zhruba 1200 metrov. Takže je to Eliter, Diana Rosenström, Sindarka, potom maďarská dvojica Thor a Kitu Paris. Nasleduje Taurito, Jean Green, Dancing Flame a Star na poslednom mieste. Zhruba kilometr zostáva do cieľa a je to stále Eliter pred Dianou Rosenström a Sindarkou. Na štvrtom mieste je takisto jej stajňová kolegyňa Fujara. Posúva sa však aj Kitu Paris a mali sme tam pád. Nevšimol som si, ktorý z jazdcov opustil sedlo. Zhruba 600 metrov zostáva do cieľa a je to v tejto chvíli už Sindarka. Sindarka ide cez Elitera a za Sindarkou sa vydáva jej stajňová a tréningová kolegyňa Fujara. Cúva nám Eliter, cúva nám takisto aj Diana Rosenström. Kone už máme v cieľovej rovinke a bude to zrejme opäť pre trenérku Helenu Vocáskovú, ale teraz je to širší súbojové víťazstvo. Dopredu ide Belush Star, takisto tam vidíme Kitu Pari, zvonka Taurito a je to však Fujara, Sindarka a Star. Star a Fujara, to je súbojové víťazstvo a bude to napokon Star. Star pre staňu MPL Racing pred Fujarou, Kitu Paris a Diana Rosenström. Okay.